Protikorupčné pochody, ktoré mladí ľudia v posledných týždňoch zorganizovali na Slovensku, pripomínajú Milanovi Kňažkovi november 1989. Študenti vysokých škôl vtedy ako prvý vystúpili proti vtedajšiemu komunistickému režimu. Líder dnešnej revolúcie, ktorý bude hosťom Petra Šúca v relácii Simultánka, nám dnes poskytol rozhovor s protikorupčnými pochodmi, ktoré sa uskutočňujú vo viacerých mestách na Slovensku, súhlasí aj herec a bývalý politik Milan Kňažko. Podľa neho sú práve ulice tým miestom, kde majú mladí ľudia vyjadriť svoj názor. V dnešnej dobe žijeme v zajatí klamstiev, pokrytetstva deformácie v rovnosti pred zákonom a mladí to cítia. Mladí sú veľmi citliví na pravdu, je to prirodzené a buďme radi, že je tomu tak. Mali by sme ich počúvať a nikto nemá právo im hovoriť, čo si musia myslieť, či dokonca, čo musia cítiť. V relácii pod kožu bol hosťom Dušana Karolího Martin Šedovič, spoluorganizátor májového protikorupčného pochodu v Košiciach. Za posledných 15 rokov odišlo zo Slovenska do zahraničia viac ako 200 tisíc mladých ľudí a nie len z ekonomických dôvodov. Nie, že mladí ľudia odchádzali, ale aby tí, čo odišli, aby sa vrátili do tejto krajiny. Táto krajina ich naozaj bude potrebovať, pretože táto garnitúra, dúfam, čo skoro odíde a musí nastúpiť iná, ktorá bude mať zmysel pre pravdu, morálku v politike a ktorá bude otvorená a ktorá bude robiť pre krajinu a nie pre skupinové a osobné záujmy ľudí, ktorí sú v verejných funkciách. Dušan Bodnár, televízia Košice dnes.